Pekný dobrý deň, milí televízni diváci, vítajte opäť vo vašej obľúbenej relácii z kabiny, tentokrát s novými tvárami v mužstve Spartaka Trnava. Vítam tu štúdiu Petra Čegleja, ahoj, a takisto aj Matúša Pauknera. Ahoj, dík. Možno prvá otázka na vás, chalani, ako teda prišlo k tomu spojeniu so Spartakom Trnava, začneme u teba, Peťo. Tak mne telefonoval tréner Hoftich, ma kontaktoval, že či by sme sa mohli nejako stretnúť a sa porozprávať o nejakej spolupráci a ja som sa s ním stretol a nejako sme teda sa rozprávali o nejakom pôsobení tu v Trnave a prvé stretnutie, dá sa povedať, sme si sadli a potom to už vlastne riešil môj manažer a ja už som len tak miestami komunikoval a dohodol to vlastne celý môj manažer. Aj ste sa trošku tak už poznali z Prahy, predsa on býva v Prahe, ty si hrával v Bohemiance. My sme sa poznali už predtým, keď tréner Hoftich tu ešte trénoval na začiatku. A v Prahe sme sa tiež videli, a keď som tam prišiel do Bohemiansu, tak myslím, že dvakrát, keď sme hrali nejaké prípravné zápasy ešte v rámci tej sportligy. Možno ešte krátučko k tomu, Spartak s tvojim menom sa tak trochu spájal už v zime, prečo teda neprišlo vtedy k tomu kontraktu? Ja ani neviem vlastne, prečo to vtedy spadlo. Ako vedel som o tom, že záujem a jednoducho vtedy asi nebolo nejako súdené, že aby som tu teda prišiel a tak sme počkali pol roka ako až vlastne ten záujem bol zo strany trénera Hofticha, keď mi zavolal a ani neviem, odkiaľ má moje číslo, takže a som rád, že mi zatelefonovala, že tá dohoda, dá sa povedať, išla veľmi rýchlo. Po Trenčine prišiel Bohemians, ale k tomu ešte pôsobeniu sa dostaneme. Matúš, tá istá otázka na teba, tvoje spojenie s Trnavou. Tak u mňa to bolo, dá sa povedať, o jednom stretnutí s pánom Keketým. Vtedy ešte pán Hoftich nebol na Slovensku, podľa mojich informácií, takže stretli sme sa s pánom Keketým a potom už sa vlastne doľaďovali len detaily zmluvy, lebo mňa tá ponuka oslovila a takisto ja sa teším, že zaujíma o klub, takže z obi dvoch strán to bolo pozitívne a hovorím, dá sa povedať, že to bolo o jednom stretnutí. Tiež boli také v zime už šumy, že by si mohol ísť do Trnavy? Tiež to nevyšlo vtedy? Nejaké boli, ale vtedy to neprišlo ku konkrétnym rokovaniam, takže vtedy som sa vybral smer Maďarsko, takže nebolo to úplne až také konkrétne ako teraz, ale hovorím, ja som rád teraz, že som tu a teším sa na to. Tak trochu zdieľate také spoločné osudy v tomto prípade v prestupe do Trnavy. Peter, poďme k tebe. Ty si tú kariéru mal väčšinou spojenú s Trenčinom, tam si teda vyrastal, si rodák z tohto mesta. Ak sa nemýlim, 8 sezón si tam odohral. Zrejme to lúčenie po takom období a odchod do Bohemiansu nebolo ľahké. Máš pravdu, nebolo to jednoduché spraviť také rozhodnutie, ale spravil som to rozhodnutie a za ktorým si stojím a neľutujem, že som teda odišiel z Trenčina, že som išiel do Bohemiansu, ani to moje pôsobenie tam, lebo veľa som sa tam naučil v Bohemiance a ľudia tam stali takisto za mňou aj vedenie, takže s môjim pôsobením aj v Čechách som veľmi spokojný. Keď by si mohol tak kratučko porovnať, povedzme, tú úroveň Slovenskej ligy, Českej ligy, veľa o tom odborníci diskutujú, tak aké to je? Mi príde, že Česká liga je vyššie zmedializovaná, aspoň z tejto veci, a je náročnejšia po fyzickej stránke. Že tam jednoducho tam nemôžem si dovoliť vypustiť nejaký súboj ani nič také, ale tam je to, že tam sa ide za každou jednou loptou a každé jedno muslo. Podobne dlhé roky, Matúš, ty si odohral v Nitre, takisto asi najväčšie spomienky na tento klub, potom krátke pôsobenie, polročne takisto v Maďarsku, že aj v tomto ste si taký trošku podobný. Ty keď by si mohol zaspomínať na tú Nitru trošku? Tak, čo sa týka futbalov, ja na Nitru spomínam len v dobrom. Ja som tam začal hrať futbal, myslím, že v 6 rokoch a odišiel som, keď som mal 23, takže bol som tam dosť dlhé roky a mám veľa, veľa dobrých spomienok, veľa kamarátov odtiaľ, takže na Nitru, čo sa týka tohto, budem spomínať určite vždy len v dobrom. Čo sa týka Bekešťa, by to polročné pôsobenie tam, čo ti dalo? Vieme, že tam bolo viacero dobrých útočníkov, neviem, či 4 a 5, áno, čiže áno, konkurencia veľká. Tréner tam vyznával taký dosť defenzívny štýl hry, takže my sme tam hrali
Boli zápasy, kde aj bez útočníka, ale väčšinou sme hrali na to jedného a byli sme sa tam piati. Takže bolo to tam náročné, ale ako dalo mi to z pohľadu toho, hrali sme tam úplne iný štýl hry ako v Nitre a musel som sa tomu prispôsobiť a to každému futbalistovi niečo dá, ten nový štýl, keď sa musí učiť. A bol som preč mimo Slovenska, takže ako ja to neľutujem. Mrzí ma, že to bolo len polročné pôsobenie, ale teraz mám pred sebou ďalšiu veľkú výzvu a asi to tak malo byť. Už sme hovorili, čo rozhodlo, respektíve o vašom príchode do Trnavy, ale čo rozhodlo, že ste teda podpísali zmluvy so Spartakom? Tak celá tá komunikácia, ako prebiehala a je tu, viem, že Trnava to už je medzi top na Slovensku patrí a vždycky musí bojovať iba o tie najvyššie ciele, takže aj tie ciele, že sú niekde inde. Má Trnava fanúšikovia, štadión krásny, ale ako všetko okolo toho, tá Trnava je také, hovorím to, futbalové mesto a prečo nie, úplne bez problémov a som rád, že som to. Matúš, máš podobný názor alebo ešte niečo by si pridal k tomu? Určite musím súhlasiť s tým, čo povedal Čegi, ako Trnava, veľká história, celé mesto dýcha futbalom, takže ako určite aj toto zavážilo, ale hovorím, tu u mňa aspoň teda boli samé pozitíva prevládali, keď som zvažoval tú ponuku. A môžem povedať, že som ani nezvažoval dlho a bol som rozhodnutý, viac menej Trnava to potrebovala, hra európske poháre, takže to bolo treba sa rozhodnúť rýchlo, tá príprava je krátka, takže nejak dlho som neotálal a prikyvol som rád na túto ponuku. Ste tu pár dní v Trnave, možno také vaše prvé pocity v kabíne z prostredia, čo vás povedzme príjemne prekvapilo alebo zaskočilo? Zaskočilo, no zatiaľ nič ma nejako nezaskočilo a keď som sem prišiel, ja som vtedy ešte nebol, vlastne odkedy sa postavil štadión a celé je to tu úplne, že sa mi tu páči, ako kabína, čo sa týka regenerácie a od toho, ako sa okolo nás starajú teraz maséri, takže ja som s týmto zatiaľ maximálne spokojný. Matúš, ty? Tiež súhlasím, ako ja som mal dlhšie voľno, maďarská liga skončila ako medzi tými prvými, takže ja som sa už tešil na tréningy s kolektívom a do nového prostredia, takže hovorím, opäť môžem len súhlasiť s Čegim a všetko funguje tak, ako má. Je jasné, že v kabíne sa poznáte asi s viacerými hráčmi. Ste proti sebe aj hrávali, ale možno každý, keby ste povedali, kto je taký váš patron v tom úvode, v tej šatni? Tak u mňa, ja sa môžem oprieť o trenčiansku enklavu. Presne tak a nemám problém ani s chalanmi, čo som proti ním hral a teraz spoluhráčov, takže hovorím, nemám problém ani s Mikiem, ani s nikým a s každým si vychádzam. Matúš? Tak ja tiež problém nebol s nikým a dúfam, že ani nebude žiadny problém a myslel som, že sa budem opierať o Roba Ježa, ktorý ma ukáže mi kam na kávu a podobné veci, ale ten momentálne mimo. Takže zatiaľ najviac času mimo tréningov trávim s Mikim a so Šarancíkom. Má zdravotné problémy Robo, takže akurát teraz by ti mohol ukazovať áno, tam na tú kávu. Áno, ale není problém vôbec s ničím. Dobre, Trnava je také špecifické prostredie. Už ste naznačili, že sa veľmi tešíte. Ale na druhej strane aj nároční diváci ste aj na toto pripravení, na tú možnú, by som povedal, kritiku, ak to nejde na tom ihrisku. Tak to už je to výzva, ale ja osobne nemám žiadne očakávania, lebo to by ma asi zabilo a jednoducho ja budem pozerať ako na tým, tak aj sám na seba a jednoducho odozdať pre mužstvo, čo je vo mne a potom, lebo 100 ľudí 100 chutí a nech si každý podľa toho spraví svoj názor a to, aký som hrával v Trenčine alebo v Bohemiance, tak to sa budem snažiť odozdať aj tuto a je to za Trnavu a budem makať. Asi keď sa bude vyhrávať, Matúš, bude to všetko v poriadku. Od teba sa očakávajú najmä góly. V Nitre si ich strieľal ako na bežiacom páse. Nechal si si aj nejaké do Trnavy? Tak ja dúfam veľmi, že áno. A ako pre útočníka, ktorého sa očakávajú góly, na ňo je vyvíjaný ešte väčší tlak ako na tých ostatných hráčov. A bude len na mňa, aby som sa s tým vyrovnal. Ako na jednu stranu je to veľký tlak, že ten trnavský fanúšik je náročný, ale na druhú stranu všetci v Trnave, všetci hráči, aj ľudia okolo môžu byť len radi, že ľudia chodia v takom veľkom počte na tie zápasy a myslím si, že ostatné kluby alebo mesta to Trnave môžu len zavidieť. V
Trnave taká kuriózna situácia ohľadom pravého a ľavého beka. Máte nespočetné množstvo odohraných zápasov v lige, ty aj Matúš Čonka, ale doteraz ani jeden gól ste nedali, ani jeden. Čo s tým? No, tak asi je najvyšší čas, aby som dal, som dal gól a v minulosti som sa tam dostával a vždy som nejako riešil tú prihrávku, aby som mal asistenciu a z toho som sa, mám taký dobrý pocit, keď prihrám na gól a keď ten gól dám, tak dám, keď nie, tak nie a ja som tam na niečo iné a prihrávky a góly to je čerešnička, takže, ale teraz to príde. Tréneri preferujú väčšinou hru na jedného útočníka. Možno keď by si mohol povedať, ako sa tebe hrá lepšie, keď si sám na tom hrote, alebo predsa, keď ste tam dvaja? Tak v Nitre, čo som mal tie úspešné sezóny, tak sme hrávali na dvoch útočníkov. Som tvoril dvojzáprak s Heňom Benčíkom, so skúseným futbalistom, ktorý má dlhé roky odohraté v zahraničí. Takže tam sme hrávali na dvoch, ale každý tréner vyznáva svoj štýl hry, každý tréner má svoje rozostavenie, takže v tomto problém nevidím, akože, či sa bude hrať na jedného s nejakou podporou z krídiel, alebo sa bude hrať na viacerých útočníkov. Ja sa tomu budem musieť prispôsobiť a hrať čo najlepšie a tie góly dávať. Možno keď by sme sa mali pristaviť pri realizáku, hlavný tréner Miro Karhan, veľká osobnosť nielen Trnavy, ale teda aj slovenského futbalu. Navyše u teba dobre známy aj Ivan Vrabec, takže možno také prvé postrehy, spolupráca s nimi. Nie, to ako... Ako ich vnímate? Trénera Vrabca poznám dlhé roky a sme veľmi dobrí kamaráti a s Mirom proti nemu som aj hral pár zápasov a ja ho úplne rešpektujem a mne môže len dať ako nejako extra, že by mi mohol ublížiť, tak to nie. Hral tiež futbal a je to vlastne taká ikona slovenského futbalu, takže určite jeho skúsenosti, čo mi bude on hovoriť, tak to budem počúvať. Ivan Vrabec, mnohí hovoria, že veľmi dobrá voľba pre Trnavu. Možno keď by sme tak odľahčene mohli povedať, súhlasí s tým? Ja si myslím, že áno. Nie, že myslím, ale určite áno. Matúš, tvoj pohľad na ten realizák, na to zloženie? Ja sa vrátim k tomu Ivanovi Vrabcovi. Ja som zažil tiež v Nitre ako asistenta. Takže ja som sa potešil, keď som sa dozvedel tú správu, že vlastne má namierené do Trnavy a myslím si, že je to správna voľba. A čo sa týka Mira ako hlavného trénera, tak tréningy sú svižné, hráva dlhé roky v Nemecku, takže vyžaduje to aj od nás, aby sa jazdilo proste, či je to tréning, či je to zápas a to každého hráča môže len posunúť dopredu, takže spokojnosť. Možno vaše také prvé predstavy do toho najbližšieho obdobia. Rozbieha sa o chvíľu Európska liga, potom samozrejme štartuje Fortuna liga, takže ten úvod bude asi náročný, bude sa treba dobre na to pripraviť. Áno, a k tomu svedčia aj tie tréningy, aké teraz absolvujeme a nie sú jednoduché. Ja som rád, že sú ťažké, že sme unavení po tréningoch a večer zaspávam aspoň ja veľmi rýchlo a to tam iba pomôže. Keď budeme poctivo trénovať, tak tie zápasy tam to využijeme. Matúš, už sa tešíš na prvý zápas v drese Spartaka? Povedzme aj na ten prípravný. Teším, samozrejme, že sa teším a mrzí ma, že prvý zápas bude bez divákov v tej Európskej lige, ale ja dúfam, že cez to prvé predkolo určite prejdeme a potom tí ľudia sa tu ukážu a bude to mať úplne iný nádych. Možno keď by sme sa mali zahrať na takých prognostikov, čo alebo koho by sme si želali v tej Európskej lige, akého supera? Asi ani jeden, keď sme sa na to pozerali, nie je jednoduchý. Tak tu už nie je žiadny super jednoduchý, každý má svoju kvalitu a tu si už človek nenavyber a kto príde, tak my sa na ňo prichystáme a s cieľom vždycky vyhrať. Matúš, čo sedí tebe, aký tým alebo možno z akého štátu? Ako môj obľúbený? Proti komu sa proti ti komu? By tak dobre hralo v tej Európskej lige? Myslím, tiež asi poviem to isté, že nebudem si nejak vyberať a budeme sa pozerať na Trnavu, budeme sa pozerať sami na seba a určite všetci v kabine, či realizák alebo hráči máme cieľ prejsť, nielen tým prvým predkolom, takže keď chceme ísť ďaleko, tak si nemôžeme vyberať supera. Peťo, ty si podpísal zmluvu s Trnavou na jeden rok. Ako by si predstavoval to ročné pôsobenie? Čo by ťa naplnilo za ten rok v Trnave? Samozrejme víťazstva. To je veľmi dôležité pre celú Trnavu a do každého zápasu ísť tým, že treba vyhrať jedno, či sa hrá doma alebo vonku. Víťazstva nikdy nie je dosť a
neviem, keď sa bude dariť mužstvu, tak sa bude dariť aj jednotlivcovi, takže ale v prvom rade aj mužstvu. Matúš, ty máš zmluvu na 2 roky? Áno, ja som na 2 roky a v seniorskej kategórii nemám ešte za sebou nejaký väčší kolektívny úspech, tak ja by som chcel zažiť toto a dúfam, že v Trnave sa toho dočkám. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že ste si našli na úvod tej prípravy čas a prišli teda podiskutovať aj do našej televízie. Určite sa budeme stretávať častejšie. V každom prípade hlavne nech ste v tej príprave zdraví a nech sa to dobre odštartuje. Ďakujem. Našimi hostiami teda bol Peťo Čeglej. Ďakujem. A takisto aj Matúš Paukner. Ďakujeme, že ste prišli. Aj my. A vám, vážení televízni diváci, takisto ďakujeme, že nás sledujete, že ste nám verní. No a samozrejme, v Spartak TV sú pripravené pre vás aj ďalšie relácie. Majte pekný deň.